Milí moji, som na webovej stránke ecau.sk a prechádzam na nový link Granty a dotácie. Tu nás sa mi zobrazuje jeden interaktívny dokument, ktorý oslovuje zbory, senioráty, dištrikty, ústredie cirkvi, školy, diakonické zariadenie a tak ďalej. Generálne prezbyterstvo zriadilo novú pozíciu grantového projektového manažera. Jeho úlohou bude sledovať ten obrovský vesmír rozličných víziev a grantov, ktoré by mali pomáhať vám a vašej službe. Prosím, choďte na tento link, pozrite sa, že čo by práve vám vyhovovalo. Neváhajte kontaktovať nášho projektového manažera, komunikujte s ním a pomôžte si vy vo svojej vlastnej službe. Dúfam, že vám to bude pomocou. Nech sa vám dobre darí.